Ahojte priatelia, trošku som chorá, takže vlastne nevšimajte. Dnes by som sa chcela venovať téme príjmania, lebo dejú sa rôzne situácie a mám taký pocit, že ľudia nevedia príjmať situácie, ktoré sa dejú. Cítia potrebu s tými situáciami bojovať a nedokážu pochopiť, že aj keď sa deje nejaká neprávosť, tak ten dotyčný človek si tou neprávosťou prejsť mal a tú neprávosť by si mal riešiť sám a nemali by sme na seba preberať zodpovednosť za neho. Keď niekomu niekto má finančne uškodiť, či už klamstvom, neférovou hrou alebo dokonca krádežou, tak sa to stane. Keď dotyčný človek má pocítiť, aké to je stratiť pôdu pod nohami tým, že mu napríklad bude finančne uškodené, príde to. A je úplne jedno z akej strany. Je zbytočné hnevať sa na človeka, ktorý vám takéto niečo spôsobil, pretože ste túto lekciu dostať mali, aby ste sa z nej poučili, aby ste nelipli toľko na materiálnom svete, aby ste sa naučili, že energie musia byť vyrovnané a keď prijímate napríklad materiálne statky, tak sa prijímate aj zodpovednosť za to, že sa podelíte s tými, ktorí majú menej šťastia, keďže vám bolo dopriaté. Musíte zabezpečiť tok energií, takže keď príjmate, musíte automaticky aj vydávať. Nedá sa furt len brať. Keď ľudia sa nevedia deliť o materiálne veci, tak nastanú také situácie, kedy vlastne im bude odňaté, pretože není nastavený ten správny tok, není sú vyrovnané energie a v tomto svete funguje rovnováha. A je úplne zbytočné zbrojiť proti ľuďom, ktorí túto rovnováhu spravili, pretože to je zase ich karma, ktorú si na seba navalujú a oni budú následky niesť zase sami. Vy si máte spracovať to, čo sa stalo a naučiť sa, že sa v živote máte deliť. A keď dostanete niečo, tak automaticky musíte aj niečo odovzdať. Tak nefunguje to tak, že proste budete len brať. Takže keď vám malo byť odobraté, tak je úplne jedno, kto to spravil. Malo sa tak stať. Takto situáciu príjmite a skúste porozmýšľať nad tým, ako to v živote máte a čo by ste s tým mohli robiť, aby ste do budúcna takýmto situáciám predišli. V tomto živote sa nemáme hnevať jeden na druhého, ale na základe toho, ako sa ľudia chovajú k nám, na základe toho, do akej situácii sa dostávame, sa máme naučiť jednať. A vždycky ide o rovnováhu. Vždycky. Keď sa naruší rovnováha, tak sa energie vychylia do jednej alebo do druhej strany a potom to spôsobuje chaos. Takže keď vám je dopriaté, tak sa podielte s tými, ktorí nemali toľko šťastia. To neznamená, že máte za druhých robiť veci, lebo vtedy by ste zase zasahovali do ich skúseností a nemohli by sa naučiť to, čo potrebujú. Ale keď vás niekto žiada o pomoc a vy pomôcť môžete, tak sa jej prosím vás nebránte. Buďte k sebe láskaví a naučte sa príjmať. Príjmať nie len tie pekné veci, ale aj tie nepekné, čo sa nám dejú. Dejú sa z určitého dôvodu a je dôležité prísť na to, prečo. Nebudú sa opakovať, keď na to prídete. Prajem vám krásny deň. Zdraví vás Anabel Denas.